Takže ja vás tu vítam u tohto výročného videa za 100 odoberateľov. Ako vidíte, nachádzame sa vo Viedni a dneska to je ten vlog teda z Viedne. Takže ideme si ukázať, čo tu všetko máme. Môžete vidieť, nachádzame sa na Štefanplaci. Máme tu krásne historické budovy, moju sestru a ostatných. A ako vidíte, je tu krásna Štefanská katedrála, plno ľudí a tak no. Takže Štefanská katedrála je vážne pekná, vidíte ju a tak môžete vidieť, nachádzame sa na Štefanplaci. Máme tu krásne historické budovy, moju sestru a ostatných. A ako vidíte, je tu krásna Štefanská katedrála, plno ľudí a tak no. Takže Štefanská katedrála je vážne pekná, vidíte ju a takže ako vidíte, je to vážne veľa. Takéto krásne budovy. Tak, pozri. Tak, my teraz pokračujeme v ďalšom vlogu z Viedne. Paráde sme vyspali a dneska ráno som sa rozhodol, že idem do Arsenal muzea, do vojnového muzea vo Viedni. Vidíte, spravíme si sprievod cez deň a vidíte, tu máme hneď nejakého vojvodcu, nejaké muzeum, teda jazierko a ideme donúka do budovy, takže prajem vám ďalej dobrú zábavu pri sledovaní tohto super. Práve sa nachádzame v komore Napoleonskej vojny. Vidíte, sú tu krásne portréty, veľa mušket, zbraní, banditiek, tak ďalej. Máme tu takéto dielo, takýto obraz, proste veľa toho a ja som z toho úplne v úžase.